Dobré jitro, Powersovi! Drž piču tam vpredu. Mysli do piče si počúvať Rowlinsovu. Úver navždy ulice, jde na to. Si zabil. Takto nejak si predstavujem, že by táto show prebiehala, keby bola natáčaná na Slovensku. Predtým, ako tu bol filantrop ako Mr. Beast alebo náš chlebodárca Veľko Rozboril, bol v Amerike už dávno Ty Pennington, ktorý daroval rodinám, ktoré si prešli extrémnou traumou. Blatko, ty si tam sadni a šúchaj nohami, prosím ťa, dobre? Nebudem sa k tebe ani vyjadrovať, lebo pre mňa si úplný kokotko, ktorý ma ani nepozná a ide na mňa vyprávať pičoviny typu, že som podvodník alebo že ma zastrelí. V reality show Extreme Makeover Home Edition, alebo po našom jednoduchšie Vítajte doma, Taj a jeho tým prerábali domy rodinám, ktoré napríklad stratili jednoho z rodičov. Ich domy stali silou vôle alebo mali proste dieťa s nejakým postihnutím. Proste čím väčšia trauma, tým väčšia šanca, že si vás vybrali. Takže áno, tvoja rodina by mala dosť veľkú šancu na výber, keďže sa im narodil taký dement ako si ty. Taj ale neprišiel len vymalovať staré steny alebo vymeniť starý boiler. To je pre amatérov. A toto je... On zdemoloval celý barák a od základov postavil úplne nový. Zatiaľ, čo rodinku poslal do Disneylandu alebo na Panenské ostrovy. Po 7 dňoch sa rodinka v limuzíne vrátila, aby objavila svoj nový domov. A tento moment si pamätá asi každý, ktorý túto show videl, pretože všetci tam zakričia: a tvoja mama sa uhla zo záberu, aby objavili novú obrovskú haciendu. Tieto domy boli nejedenkrát o niekoľko poschodí vyššie ako pôvodné. Taj na základe vecí, ktoré mala rodinná rada, upravil celý dizajn domu. Takže napríklad tejto rodine, ktorej otec bol pilot, zajebal do jedálne polovicu lietadla. Tu Logan dostal posteľ vyrobenú z reprákov a na záhradu skatepark. Izba spravená iba z pohárov, posteľ z pohárov, závesy z pohárov, stôl je z pohárov. Toto je izba vhodná tak pre Braňa Mojseja a to je tak všetko. A akože úplný prepal bola izba spravená z lepiacej pásky. A to zahrňa aj posteľ, aj povliečky. Kamoško, keby sa ako malý pozriem, ako môj brat si otvorí izbu, v ktorej sú dinosaure, boha posteľ má ako auto a ja si otvorím izbu a je urobená z lepiacej pásky, tak by ma tam asi drblo. A najhoršie, že ten typek nie je ani malý. On vyzerá, že má tak 17 rokov. A ty, Patrik, aké máš koníčky? No, ja... Štetky a blackjack. Holy cow! We need to give them a house that's big enough for the whole family. On by tento ich zvyk potiahnuť niektoré veci do extrému nebol až taký problém, keby si zrovna nevyberali rodiny, ktoré mali poväčšinou finančné problémy. Väčšinou tieto premeny znamenali aj väčšie finančné náklady. Jeden chalan, ktorý mal rád plazy, dostal do izby terárko. No, teda nie jedno, ale rovno 10. Plné jašteríc, korytnačiek a žiab, o ktoré sa samozrejme musí človek starať. Dať im najesť, nehovoriac o elektrine pre všetky tie terárka. Ďalší zase dostal do izby jacuzzi. Jacuzzi, kokot, mne sa zdá, že niekedy to proste urobili na schvál, alebo ja neviem. Ak si nebudem všímať toho, že mu jeho izba bude smrdeť jak plaváreň a podľa mňa počasie aj je celý dom, tak treba v tej jacuzzi vymeniť vodu, chlór a samozrejme tá jacuzzi nejde na silu vôle, ale na elektrinu. Asi si už viete predstaviť, že týmto rodinám sa extrémne zvýšili náklady na energie. Niektorým dokonca aj o trojnásobok. Ale ceny energií nie sú jediný problém. Je tu ešte aj daň z nehnuteľnosti, ktorá rodine Voltera a Debbie stúpla z 15 na 90 000 dolárov, čo si ako utrápená rodinka ťažko môžu dovoliť. Keďže v niektorých prípadoch mali rodiny až 8 členov. Niekedy rodiny nemali jedného z rodičov. Podľa dostupných informácií do roku 2020 prišlo 9 rodín o svoj domov a 2 prípady z toho boli exekúciou. Toto bol aj jeden z hlavných dôvodov, prečo v roku 2012 po 9 sezónach táto show skončila. Neberte ma zle, isto táto reality show dokázala pomôcť niektorým rodinám, ktoré boli v núdzi. Ale v niektorých prípadoch mi to príde, ako keby sa Taj pozrel na rozkošnú rodinku, ktorá mala proste problémy a pozeral sa, že život im dáva rany, tak sa nič nestane, ak im tam ja priebem jeden pravý hak tiež. Poučenie, ktoré vyplýva z tohto videa je, že ak vám niekto bude kričať s megafónom pred domom, tak sa tvárte, že nie ste doma. Alebo si pre Boha vyberte lepšie hobby, ako je lepiaca páska.